Az volt az elképzelés. Na začiatku sme si povedali, že kríza sem, kríza tam, ľudia svoje rodinné udalosti doma aj tak oslavujú. Možno šetria inak, nechodia do reštaurácií, míňajú menej, ale svojim blízkym k narodeninám určite gratulujú. Na tejto skúsenosti postavila svoju obchodnú činnosť 30-ročná Timi Šavaňa. Mladá žena je od narodenia sluchovo postihnutá, ale v ničom ju to neobmedzuje. Skončila ekonomickú univerzitu a ide svojou cestou. Svoj sluchový handicap som si uvedomila veľmi skoro. Nie je to maličkosť, ale ťažký problém, no v každodennom živote mi v ničom nebráni. V mojej vtedajšej práci ma však brzdil. Nepochopila som všetko na prvý krát, neviem sa suverénne zapojiť do diskusie a mojim blízkym priateľom nie je ani telefón. Od okolia som potrebovala pomoc i láskavosť. Cítila som, že takto sa nedá napredovať. Na druhej strane som veľmi rada varila a piekla. Práve preto absolvovala cukrárske kurzy, získala skúsenosti. Odhodlanie nebáť sa nepoznaného ju potom zaviedlo do londýnskej rodinnej cukrárne. Ako cukrárka tam pracovala sama. Musela prísť na rôzne finty pečenia a pochytila aj profesionálne triky. Pomaly vo mne zrelo rozhodnutie urobiť niečo podobné doma. Nemala som ešte jasno, čo chcem, ale mala som veľa nápadov. Tak som si povedala, uvidíme. Biznis Tímej nie je typickým startupom. Pomáhala jej hlavne rodina a priatelia. Ako vyštudovaná ekonómka, finančné záležitosti si robí sama. Prepočítala som si, s akými minimálnymi financiami viem rozbehnúť obchod a podarilo sa mi dostať pod prvotné čísla. Bolo mi jasné, že je to veľmi riskantný krok, ale bez rizika to nešlo. Vzdala som sa plánu, že ja povediem obchod a budem mať spolupracovníkov i hlavného cukrára. Namiesto toho som bola cukrárka, piekla som a bolo obdobie, keď som aj sama obsluhovala. Našťastie som si mohla čoskoro dovoliť obsluhujúci personál. Tímej sa sny naplnili, keď sa jej podarilo zriadiť maličkú prevádzkovú dielňu. Tu vznikli chutné a zároveň prekrásne zákusky. Za rok a pol sem začali chodiť naozajstní fajnšmekri. Pri výrobe používajú prírodné suroviny a torty sú veľmi kvalitné. Vyskúšali sme rôzne výrobne. Tu sme našli to najlepšie. Dnes dozerá na požiadavky zákazníkov manažérka Vicky. Práve teraz má stretnutie s budúcimi novomanželmi, ktorí si objednávajú mini tortičky na svadbu. Práve v tento deň bude mať narodeniny aj náš synček, takže tiež dostane čokoládovo-višňovú tortu. Tieto mini tortičky s priemerom 5-6 cm stačia pre 1,5 človeka. Dieťa však takú tortičku zje bez problémov. V malej dielni pracujú šiesti, keď je silnejší víkend, je ich 8. Ich cieľom je vyrábať kvalitné a čerstvé výrobky. Kristián zodpovedá za croissanty. Cesto už máme pripravené. Teraz naň rozložíme roztlačené maslo a začneme prekladať. Zopakujem to najmenej 3-krát, aby sa v ceste vytvorili vrstvičky. Pri druhom pracovnom stole nám ukážu, ako sa vyrába torta trüffel. Je dané, ktorá torta sa skladá z koľkých vrstiev. Trüffel tortu skladáme zo 4 tenkých vrstiev piškót. V tortovej dielni v Segede spájajú typické domáce chute s francúzskymi trendami. Dbajú však, aby v ponuke ostali aj klasické maďarské zákusky. Timi popri tom, že navrhuje torty, plánuje aj budúcnosť výrobne. A ešte jej ostáva energia na výučbu mladých cukrárov. Bolo to jediné miesto, ktoré som si bola pozrieť. Bolo to tu super a chcela som tu byť. S Timiou sme sa dohodli, poslala som prihlášku a som tu. Mám šťastie, že som sa dostala na také dobré miesto. Nôž musíš držať kolmo. Pozri sa sem, vidíš? Tu si zoškrabla krém. Tak, dobre, ešte ho sem trochu pridaj.
Keď Timmy hodnotí prácu svojich stážistov, rozpráva im aj o tom, čo všetko musí človek obetovať, keď začne vyrábať takéto torty. Zaregistrovali nás ako výcvikové stredisko, preto sú u nás stážisti. Vidím na nich, že keď si u nás vyskúšajú cukrársky fortieľ, táto práca sa im zapáči a povedia si, toto chcem robiť. A nebude im prekážať pracovať počas sobôd, nediel, robiť nadčasy, skoro ráno vstávať. Preto ich musím viesť tak, aby z nich boli dobrí cukrári. Žiaľ, máme málo takých ľudí, ktorí pracujú so srdcom. Kvalitné zákusky inak ani nemožno robiť. Okrem prípravy dobrých zákuskov existuje ešte jedna super vec. Tieto dobroty ochutnať. Podľa najnovších trendov však s mierou. Z torty šťastia stačí odhryznúť si len kúsoček.